práca Vitana, ktorý si pýta dobehu loptu, šprintuje s ňou do pokutového územia Vitan. Vitan si musí počkať na svojich spoluhráčov. Šanca 1-0! 7. minúta, skvelá rýchla kontra, jednoduchá akcia. A nakoniec Senica vyhráva 1-0, skvelý začiatok, podobne ako proti Michalovciam. Dobrá práca Vitana, ktorý si pýta dobehu loptu, šprintuje s ňou do pokutového územia Vitan. Vitan si musí počkať na svojich spoluhráčov. Šanca 1-0! 7. minúta, skvelá rýchla kontra, jednoduchá akcia. A nakoniec Senica vyhráva 1-0, skvelý začiatok, podobne ako proti Michalovciam.